Takže štart bude začínať pod lúkou a hneď takto viac do lesa na pôvodnú sekciu, hneď obrovské korene aj s výskokom z lesa. Znova do lesa, opäť brutálne korene. Toto je jazdené už rokmi a vymité vodou a prichádzame do prvej strminy, ktorá je komplet prekopaná. Sú tu doplnené šutre. Tento wallride pod driftom cez skaly. Ale oni to vyukladali, je to veľmi široké, veľmi strmé. Druhá strmina, opäť s dropom. Ideme na dvojdrop. Dobre sa prášli. Nadbeh cez korene, pekný jump. Tu je takisto nový skok, podľa mňa lepší ako starý step-up. Tuto takisto ďalší nový úsek, cez vážnicu, viac do lesa, do hrabanky, nový skok, milión koreňov, toto pekne trase, takisto nový drop, výskok z lesa a sme na medzistanici. Dosť dobre. Druhá polovica trate pred nami, keďže je Kubínska najdlhšia, tak ešte máme pred sebou kus roboty. Jeden drop, druhý drop, teraz do strminy, takisto nová sekcia s výskokom a mega veľkou klopkou, takže na brzdy. Tu sú brutálne rolety. Skúsim jednu stopu jak Kubo, do šutrov, koreňov a neviem čoho. Most cez druhú trať s dropom, nadbeh do esička. Vychádzame z lesa a tu chalani takisto robili kus novej roboty, nový double, druhý, tento parádny nadbeh do klopky aj s výskokom a ideme do legendárneho, asi najtechnickejšieho lesa týmto skokom. A ideme sa klepať cez kamene. Kubo ide inú stopu, ja trošku inú. Tých kameňov tu je, sa mi zdá, každý rok viac, to je neskutočné. Trošku rovina, vydýchať. Tuto takisto trošku nová sekcia. Vraciame sa opäť do koreňov. Ja idem viac vľavo. Ideme na tento drop do bane. Za tým nový dublík. Ten som skočil skoro až dole. Ďalší skok, tuto chalani vynechali staré vyjazdené korene a urobili tu nové nadbehy, tu naspäť do starého. Tu to skáča ponad strom a tu takisto chalani spravili novú sekciu, ale ideme naspäť vľavo. Kto pozná Kubínsku, tak vie, že toto je brutálna technika a už sme skoro dole. Ešte táto rýchla pasáž. Tak a vychádzame z lesa. Dobrá práca.